teraz ujde. Pekný kaprík. A kde bol? Za kriachami? Čo? Na čo si ty otrhol, či on otrhol? Ja som odkúsal. Prečo? Tak som nevedel odmotať, ber. Krásný. Taký by mali ísť, ale to není ten letošní. Nie, čo? 58. No, 58. Zavri hubu, nebudeme větší? 60. Nie, nemáš. No, 57 nebo 58. Tak. 58. 58.